Ahojte prajzmaniaci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Ja som Mišo Král a keď zrovna nemoderujem tento podcast, tak manažujem porovnávač cien Pricemania. Dnes máme veľmi zaujímavých hostí, budeme sa rozprávať s ľuďmi z značky barefootovej obuvy Bilenka. Chalani, vítajte. Ahoj, ďakujeme za pozvanie. Trošku vás predstavím, Juraj Fehervári je teda zakladateľom Bilenky. Nabral veľa skúseností aj v zahraničí, v Veľkej Británii, aj teda v Austrálii. Od roku 2017 vlastne manažuje e-shop Bilenka. Zaujímavosťou je, že získal ocenenie v roku 2019 Ernst & Young, podnikateľ roka. Dobre to hovorím však? Dobre to hovoríš, ďakujem pekne. A takisto aktualita dnes teda boli aj natáčať, nominovaní sa aj na Kryštálové krídlo, takže tiež aktuálne super ocenenie. A druhým dramovým hostom je Peťo Brezany. Peťo, vítaj. Ďakujem za pozvanie. Peťo je vlastne obchodný, marketingový a IT riaditeľ v spoločnosti tá Bilenka. Má na starosti hlavne, budeme sa baviť teda hlavne o marketingu a o tom, čo s tým súvisí. Takže chalani, poďme rovno na vec. Poďte mi povedať na začiatok, aký ste mali rok minulý, čo sa vám podarilo, aké ste dosiahli čísla, čo máte nové. Tak ja by som povedal, že určite to bol rok plný učenia. A v tejto dobe podľa mňa je, je taká dobrá škola, jednak aj pokory a jednak toho, ako pristupovať veciam v takých krízových situáciách. Bolo toho neúrekom. No a čo sa týka čísel, tak podarilo sa nám zhruba dvojnásobne narásť. Hýbeme sa niekde okolo obratu 7 miliónov eur s nejakým ziskom okolo 1 milióna. Ešte úplne nie sú uzavreté, nahádzané všetky faktúry, takže je to v procese, ale takto nejak to dopadne. Každopádne gratulujem, tak 100% raz na takýchto číslach už je určite zaujímavý, takže super. Ste sa pochválili, že za ten rok ste spracovali možno viac ako 100 000 objednávok, ak sa nemýlim. No, áno. Takže veľká gratulácia. Super, tak poďte trošku povedať teda, že alebo možno ešte predtým, ako sa začnem baviť o tom biznise, skúsim povedať o tom vlastne, že čo je ten barefoot, lebo možno veľa ľudí, ktorí nás sledujú, počúvajú, tak nevedia možno ešte, čo to je, tak skúste to trošku predstaviť podobného svetu. Toto ja keď sa rozprávam, tak to vám budeš musieť stopnúť. Ale... Tak skús kratšiu verziu. Dobre, dám kratšiu verziu. Barefoot je chôdza, ktorá najviac napodobňuje chodenie na boso. Za mňa je to také, že back to roots, že ako sme boli stvorený chodiť. Je to topánka, ktorá sa prispôsobuje tvojej nohe a nie tvoja noha sa prispôsobuje topánke. A podľa mňa toto je ten základný rozdiel. Čiže tá topánka je širšia v prstovej časti, aby ťa nič netlačilo, aby si nemal tam tie prsty narvané, ale majú priestor a mohli sa slobodne hýbať a to chodidlo sa môže vyvíjať tak, ako by sa vyvíjalo, keby si chodil bosý. Zároveň nemá tá topánka žiaden podpätok, čiže to nejakým spôsobom nenarúša tvoje prirodzené ťažisko. A ako ešte super vec je, že je fast flexibilná táto banka. Takže do takej miery samozrejme, aby to bolo pohodlné a aby sa ti chodilo po rôznych nerovnostiach dobre. A toto všetko spôsobí to, že sa ti jednak zapája o mnoho viacej svalov na nohe. Ja poviem zo svojej skúsenosti, že zlepšilo sa mi určite držanie tela, zlepšilo sa mi bolesti chrbta, bolesti alebo ja neviem, vyhodené stavce medzi lopatkami a tak ďalej. Takže akože že dosť sa mi zoptimalizovalo, taký reset tela som si dal, keď som sa trocha naučil chodiť po 30-ke. A toto je asi taký ten základný rozdiel medzi tou konvenčnou obuvou, ktorá ťa nejakým spôsobom limituje, ktorá ti dáva nejaký podpätok a už to není to, čo by to malo byť. Takže barefoot je iba taký, že návrat k tomu, ako to telo bolo stvorené. Inak tiež som veľký fanúšik, už mám 4 párov, takže tiež musím dať pochváliť, že naozaj je to veľmi pohodlné a je veľmi zdravé, takže super. Klobúk dole, že takéto niečo vzniklo vlastne na Slovensku, aj teda od tej samotnej značky, aj ten samozrejme aj ten predaj a všetko. Takže ešte možno povedať tak stručne, že ako vlastne si sa k tomu dostal, že prečo práve barefoot, ako si k tomu prišiel? Vieš čo, tak ako každý produkt Bilenky vznikol z nejakej osobnej túžby mať to pre seba. A moje deti nosili barefooty, ja som začal nosiť barefooty, zažil som ten aha efekt, že wow, že však ako prečo nechodí každý takto obutý. A potom sme si pri jednej ceste s Lenkou, pri jednej pracovnej povedali, že tak akože tak sa vyhecujeme a spravme aj tie barefooty. A to je presne to, že ty vieš, že to nejde, ja viem, že to nejde a nájdeme niekoho, kto nevie, že to nejde a tento urobí a začala sa cesta, barefootová cesta Bilenky. A koľko to napríklad, alebo ako to prebiehalo ten proces od toho vlastne, tej myšlienky až po prvú topánku, ktorú ste mali v ruke, akože finálnu?
No tak prichádzaš na trh s niečím, oslovuješ rôzne obuvnícke firmy, s ktorými chceš spolupracovať, aby ti vyrobili niečo, čo v podstate v mnohých smeroch popiera to, na čom je tá výroba postavená, alebo ako sú zvyknutí fungovať. Takže ako, nebudem klamať, bolo to ťažké. Bolo to ťažké, je to náročné ešte dodnes, lebo to musíš si vyvinúť proste úplne všetko sám. Musíš si vyvinúť kopytá sám. Kopyto, to je ako keby tá univerzálna noha, na ktorú sa potom obúva zvršok topánky a lepí sa podrážka. Takže toto testuješ. Chceš docieliť, aby to sedelo najväčšiemu počtu ľudí. Čiže vlastne je to pokus omyl. A keď už máme vytvorené kopyto, tak potom vytvárame zase podošvu tej topánky. To znamená to reálne, čo sa dotýka zeme. A to sú tiež rôzne testy, ako to má byť pevné, ako moc flexibilné, aby to bolo prínosom a nebolela ťa napríklad chôdza po kameňoch. Takže akože ten vývoj celého toho produktu bol asi to najťažšie na tom celom. Dobre, ale keď už ideš za tými obuvníckymi firmami, asi možno nejaký dizajn a nejak to ako keby zvizualizované, to ste si sami robili? Jasné, ale... jasné, áno, áno. No tak zo začiatku sme používali tie vývojové oddelenia v rôznych firmách, s ktorými sa kooperovali. Dneska sa teda môžem pochváliť, ďakujem pekne, že máme úplne super ľudí, máme celé dizajnové oddelenie, grafické oddelenie, takže dneska vlastne akože celý ten idea making, to technické riešenie týchto pánok, tá konštruktorská robota vzniká u nás in-house a vlastne my už len zadávame prácu do nejakej šiciel dielne, kde nám ušijú zvršok podľa našich technických listov a potom zadávame prácu, nech nám proste skompletizujú to pánku. Super. Dobre, poďme sa možno na Petra teraz na chvíľočku. Podarilo sa vám vlastne za v podstate od roku 2017, čiže v podstate za 4 roky naozaj dostať sa na tých 7 miliónov obratu a tých 100 tisíc objednávok, čo je ako keby bola mega úspech na Slovensku, ako keby meritko. Tak čo týka marketingu a komunikácie, vlastne ako ste zvolili stratégiu, alebo v čom sa vám tak výnimočne darí, že teda sa vám podarilo dosiahnuť takýto pekný rast? Keď sa nad tým zamyslím, tak podľa mňa by to najlepšie definovalo slovo diverzifikácia. Pretože my sme sa zamerali nielen na Slovensko, ale otvorili sme množstvo trhov. Dnes posielame tovar do cca 60 krajín sveta. A takých 10 krajín máme takých, že hodných spomenutia, kde máme naozaj zaujímavé obraty a počty objednávok. Takže to je jedna vec, to je z jedného pohľadu, že rozdelenie toho trhu a kde je náš fokus. A potom je to aj to, že aké kanály využívame, že naozaj nie sme zameraní, že dnes môžem povedať, že nefunguje nám len mailing, ale máme proste mailing, affiliate, používame Facebook, Instagram, LinkedIn a tak ďalej, že to spektrum, alebo tie médiá, ktoré všetky využívame, tak je to tak široké portfólio, že a s ktorým dokážeme pracovať veľmi, povedal by som, že relatívne, že efektívne, tak toto nás posúva dopredu. Že nie sme závislí na jednom kanále, nie sme závislí na jednom trhu, nie sme závislí dokonca ani nejako produktovo, čo je ako veľká práca produktového oddelenia, jednak, že máme barefoot, ale že máme napríklad aj baby wearing produkty, že máme doplnkové produkty, že kolekcie v barefoote sú už natoľko široké, že dokážeme vyhovieť naozaj širokému spektru zákazníkov. Super. Napríklad, keď sa pristavím pri tých krajinách, tak keď môžete prezradiť, tak ktoré sú také tie vaše top krajiny, čo je to 5, alebo možno aké majú tie share-y, nie že market share-y, ale teda share na tom obrate? Pre nás najlepšia krajina je Nemecko. To je ako najsilnejšia krajina. A potom za ním idú Česko, Francúzsko, Slovensko. USA je veľmi fajn, aj keď tam máme minimálne naše nejaké aktivity, ale tak organicky sme tam celkom, že na tom dobre. A aj preto máme v plánoch, že sa tam budeme posilňovať. Už minulý rok sme chceli posilniť tento trh, ale nemali sme tam čo poslať, nemali sme toľko tovaru a to bolo také, že produkty... Bolo dobre. Akože dobre. Pohode, ale... Že predali sme všetko, čo sme chceli a tým pádom sme nemali moc príležitosti tam poslať tovar, lebo tam je dôležité logisticky to zabezpečiť. A tým, aká bola aj situácia vo svete a tým, že my sme vypredávali veľmi rýchlo v Európe, tak sme to odložili na neskôr. Tak ja verím, že tento rok sa nám to podarí a odpalíme v Amerike tie predaje ešte lepšie, ako sú. A potom je to ešte tak, že Severná Európa, ktorá je pre nás veľmi zaujímavým trhom a radšej to poviem, že v celku, lebo je to taký, že región, ktorý nám funguje tak dokopy. To je taká mini case study, keď napríklad ste launchovali to Nemecko a keď hovoríš, že to je vlastne vaša najsilnejšia krajina, ako to vlastne prebiehlo od toho bodu nula, že proste rozbiehame nemecký trh až po teda ten dnešok, že ako sa vyvíjal aj ten marketing, aj tá stratégia, aj ako ste tam vlastne budovali tú pozíciu. My sme vyrastli z online, aj najsilnejší pre nás je online. Skúsme možno konkrétne, že z toho online, že čo konkrétne?
Že to v prvom rade bolo, že e-shop urobiť, že tak byť lokalizovaný. Že to bolo úplne, že grolov. Ja keď som nastupoval, tak sme mali vlastne anglickú a slovenskú verziu. Rýchlo za tým sme urobili českú verziu, nemeckú verziu, to bolo úplne, že pár dní za sebou. A začali sme získavať prvé organické nejaké objednávky, ktoré sme už mali aj na verzii anglickej. Že už nejaké povedomie tam bolo, to bolo akoby jeden z faktorov, prečo sme išli na nemecký trh. Zároveň máme akoby identifikované, že ktoré trhy akceptujú Barefoot, že je to krajina, kde pôsobia aj iné značky, kde ten zákazník už existuje, tie Barefootové skupiny alebo tí zákazníci tam už sú. A tým, že sme boli v online, samozrejme pracujeme so sociálnymi médiami a zameriavame sa najprv na začiatku pri tej stratégii na tých Barefootiakov. A tí Barefootiaci sa pohybujú a my už vieme, že kde, v akých sférach a v akých skupinách a na nich sme sa zamerali. Čiže pre nás to bolo akoby najlacnejší zákazník, najrýchlejšie sme si pozbierali tých low hanging fruits, dá sa povedať. Na tom sme získali nejakú bázu, na nich sme začali robiť marketing, postupne sme pridávali a takto posilňujeme na tom trhu. Samozrejme je to v úplne v inej fáze v Nemecku a úplne v inej fáze na Slovensku a v Čechách. Kde na Slovensku a v Čechách dominujeme ako značka a máme veľmi dobrú pozíciu. A ten nemecký trh je obrovský, čiže tam nie sme dominujúca značka, ale aj ten share, ktorý tam máme, je pre nás veľmi silný, že oproti Slovensku a Česku. A zodpovedá tá možno share na tom obrate a je možno share na tom profite? Alebo sú tam veľké rozdiely medzi tými krajinami, čo týka profitability potom tých kampaní alebo celkovo toho trhu? No, nepovedal by som, že sú tam veľké rozdiely. Rozdiel je v tom, že napríklad, že do čoho investujeme z hľadiska marketingu na jednotlivých trhoch. Lebo napríklad Slovensko a Česko, tým, že sme v inej pozícii, tak si dovolíme, a aj tie médiá inak finančne sú nákladné, tak si dovolíme investovať napríklad do reklamy, ako sme to robili v Českej republike, viacej do PR služieb a tak ďalej, pričom v Nemecku to je o mnoho náročnejšie investovať do televízie na celonárodnej úrovni, takže na to tam nemáme. Takže tá stratégia je iná v tomto, že tam využívame viac online, využívame rôzne nástroje, dnes už môžem povedať, používame napríklad Roy Hunter na správu kampaní na sociálnych médiách, teda na Facebooku a Instagrame. A toto nám pomáha. Čiže vieme robiť efektívne online a k nemu vždy priliepame potom tie ďalšie kanály, ktoré sú možno náročnejšie. Takisto affiliate robíme v dvoch sieťach celosvetovo a v západných krajinách nám funguje celkom slušne a je to tam rozvinutejšie ako napríklad na Slovensku. Ale by som ťa doplnil, ak môžem, že určite tá objednávka v Nemecku je pre nás drahšia z hľadiska nákladov ako napríklad Slovenska alebo Česka. Už len keď si zoberieš logistiku, niečo tam poslať, tak ten kuriér je rádovo drahší, ak to chceš doručiť rýchlo. Takže toto je jedna vec a myslím, že aj bidy nám vychádzajú určite v Nemecku. Ak ideme do akvizície, že do akvizičných nákladov, tak napríklad závisí od obdobia, ale aj Česko predbiehalo niekedy nákladovosťou Nemecko. Že čisto akvizícia a samozrejme, ale nie je to tak uletené, aby som povedal, že nemecký zákazník je dvakrát drahší ako slovenský. No tak to nie, to zase to nie, ale... Áno, doprava, logistika, to je druhá vec. To je samozrejme drahšie, pretože to je geograficky ďalej, ako distribuovať to tu. Ale z hľadiska akvizície to nie je taký veľký rozdiel a hlavne na začiatku, áno, na začiatku to vystrelí na tom trhu, že je pre nás začiatok o mnoho náročnejší a akceptujeme tam zvýšené akvizičné náklady na objednávku, ale potom sa to tak vie ustaliť a znížiť a vieme to celkom dobre aj manažovať z hľadiska našich možností, sezóny, konkurencie. My sme napríklad veľmi silní v Nemecku v segmente sandálov a to nám tam ide veľmi dobre a tam je tá akvizícia tým pádom aj nižšia, lepšie fungujeme, nižšia konkurencia ako v nejakom segmente, povedzme, že jesenej obuvy, vysokej, štandardnej, čo má veľa konkurentov, kde sa tá akvizícia je drahšia. A pre zaujímavosť, čo týka financií, je to tak, že keď idete na nový trh, tak nejaké obdobie rátate s tým, že to budete dotovať, alebo rovno sa snažíte byť profitabilní od prvého dňa? Nie sme profitabilní. Snažíme sa určite. Akože. Cieľ to je. Akože nedá sa povedať, že od prvého dňa to je úplne, že nereálne, lebo... Aj tá miera konverzie je tam asi nízka, keď začnete. Áno, že ono sa to nedeje, že dneska dám 500 eur a hneď v ten deň dostaneme z tých 500 eur naspäť tie peniaze, takže ten zákazník potrebuje tú značku poznať, ten proces je dlhší, to rozhodovanie, zastúpenie jednotlivých kanálov je rôzne a aj to vyhodnocovanie tých kanálov je teda nie je úplne že last-clickové, ako by som povedal, že pozriem sa, že teraz však direct mi všetci chodia, tak ostatné na čo budem robiť, že nie je to tak, že keď sa pozrieme cez rôzne modely,
Takže netrvá to ani jeden deň, ani 3 dní, že trvá to dlhšie. A tie prvé dni práve vyskočí tá CPAčka, že tie akvizičné náklady na vyššie čísla, ako je u nás bežné. Ale zároveň ten budget nie je taký obrovský, aby som to nejako bral tragicky. A ako sa budget zvyšuje a ako získavame zákazníkov postupne a nabaluje sa nám tá zákaznícka skúsenosť, tak sa nám to ustali na nejakých hodnotách, ktoré my akceptujeme a interne máme, že môžeme ísť do nejakých čísel a zároveň globálne v rámci značky máme určené, že áno, môžem toľkoto percent použiť na akvizíciu alebo celkovo marketingový budget je takéto percento a viem, že môžem vyčleniť ten zvýšený budget, lebo mi to stiahne priemerovo iná krajina alebo iná aktivita. A koľko to tak v priemere trvá, kým ten trh začne byť vášho pohľadu ako profitabilný? To je veľmi individuálne a to zase závisí, že aký ten trh je. Lebo Nemecko to nebolo najhoršie, aj keď možno bolo to ťažké z pohľadu customer care-u, že aký zákazník sa chytá na začiatku, ako reaguje, koľko je vratiek a tak ďalej. Ale keď to porovnáme napríklad s Francúzskom, čiže pomerne podobne veľkostný trh, ale nie je tam taká zase báza zákazníkov v barefoote ako v Nemecku. Že Nemci sú viac barefootová krajina ako Francúzi. Že funguje nám to inak, ale zase tam nám vystrelujú produkty, ktoré sú baby wearingové napríklad. Jasné. No tak máš tam viac tých low-hanging fruits, to je dôležité. Takže nemusíš ísť do tej skupiny, že vlastne presviečaš ľudí, že prečo by vôbec niečo také mali skúsiť. A v tomto tí Nemci, by som povedal, Nemci a Češi sú úplne asi na tom najlepšie. Že tamto a Fíni. A tam je to povedomie vlastne také veľké, že bežne sa to tam nosí, takže ty keď prinesieš produkt, ktorý je dobrý a podľa mňa do veľkej miery nám pomohli v tomto aj nejakí recenzenti, alebo ľudia s nejakým publikom. Áno, ale že reálne napríklad Podolok napíše o tvojich topánkach, že sú fakt super a skúšali ich na svojich deťoch a tak ďalej, tak už hneď ti to dá nejaký bonus, čo sa týka objednávok a tí ľudia tomu dajú šancu. A keď prídeš do krajiny, kde vôbec o tom barefoote nepočuli, napríklad Francúzsko je teda také, akože z tohto ja hodnotím, že slabšie, tak isto sa tam postupne prehrízaš pomalšie. A musíte vlastne vytvoriť si ten dopyt a robiť osvetu a tak ďalej. Jasné. Dobre, možno čo týka tých zákazníkov ešte, ak by ste, neviem, či by ste vedeli vypichnúť nejaké špecifiká na tých trhoch, že možno v čom sú rozdelení, či sa týka možno preferencií na doručenie, na platby, na možno výber produktov. Viete nejaké také zaujímavosti možno povedať? To asi Peťo skôr, neviem, že či takto. Úplne zaujímavosti, tak jasné, že v Amerike tým, že sme európska značka, nemáme tam lokálny e-shop, nemáme tam lokálnu distribúciu, tak je akoby väčšia nedôvera. Tak a častejšie používajú PayPal napríklad. A na Slovensku logicky nie, to sú úplne zase iné, aj čo sa týka kurierských spoločností, ale to grot, akože tí barefootiaci, tak to je veľmi podobné. Môže sa naozaj líšiť to zákaznícke správanie, že oni sú zvyknutí niekde v Nemecku, napríklad, že na Klárnu, čo sa týka financovania. V Čechách je Twisto, aj keď stále to nie je tak rozšírené a to už je práve, že tá služba vznikla na týchto trhoch neskôr, ako niekde v západnej Európe. To je ale to nie sú také dramatické rozdiely. Väčšina všetci fungujú platba kartou, PayPal a podobne. A čo sa týka nejakého že správania, že koľko si toho objednajú a podobne, tak nie je to taký dramatický rozdiel zase, že tým, že u nás kto je ten zákazník, že zameraný na barefoot, na zdravie, že reálne uvažujú o tom, že čo nosí a čo je správne nosiť a z čoho to je vyrobené. Naozaj, možno toto je taký, že kto je ako prísny na ten produkt. Že Nemci sú naozaj prísni na ten produkt, že chcú vedieť, z čoho to je vyrobené, chcú vedieť, ako to je spravené, kde to je spravené, ten zodpovedný prístup. A to nevrajím, že na Slovensku nie je, takisto to tu akoby je. Ale takisto minorite, ich viacej jednoznačne zaujíma aj tá, že akú máme kožu, že odkiaľ, kde to robíme. Ale inak Nemec podľa mňa veľmi dobre reaguje na to, že made in Europe, tam to dosť dobre ide. A to funguje tu, ale zase národne to funguje. A Nemec kupuje, že veľa. Nemec si kúpi 5-6 párov. Ako nemá problém, hodí do košíka a vráti. Slovák ten berie 1-2, aj Čech to isté. Neviem, či je to tým, že im viacej zostáva na konci mesiaca financií, ale tak asi sa to ovplyvňuje. Že nemá problém Nemec vyskúšať a nahádzať si do košíka a nechať si poslať aj 10 párov. Není to nič také úplne neobvyklé. Stane sa to, hej. Stane sa. Že nie je to neobvyklá vec, určite nie.
A ešte pre zaujímavosť, čo týka výberu tých krajín pre tú expanziu, čiže podľa čoho vlastne sa rozhodujete, že kam nejak tie resursy budete investovať? Je to podľa toho dopytu vyslovene, alebo je tam ešte nejaké iné kritérium? Aj, tých faktorov je viacej, lebo jednak sú na nejaké naše možnosti, jednak aj jazykové, aby sme vedeli zabezpečiť support, keďže my chceme udržať vysokú mieru supportu pre zákazníkov a teda držíme si to u nás, nie je to externé, takže musíme mať jazykovo zdatných ľudí, aby vedeli reagovať zákazníkom, to je jedna vec. Geografická nejaká blízkosť a ekonomickosť z toho, že ako tam vieme logisticky dopraviť ten tovar. Čiže v tomto má výhodu Európska únia, že vieme fungovať v rámci celkom dobrých čísel. Každá tretia krajina je pre nás náročná, aj keď je to príležitosť, napríklad aj tá Amerika. A lebo už colné konanie, doprava a tak ďalej. Je to o mnoho náročnejšie. Potom je to nejaká taká historická skúsenosť, že máme anglický e-shop, kde teda v anglickom jazyku. Takže my vidíme, z ktorých krajín koľko ľudí sa kvázi, že chytá na ten produkt, že aký je tam trafik versus koľko tam je objednávok. Keď vidím, že trafik je veľký, ale objednávok nie je tak veľa, tak je tam nejaká prekážka, ktorá tomu trhu vadí. Ale zároveň vidím, že áno, potenciál je tu a tu. Konverzia v rámci jednotlivých krajín je taká lepšia, horšia, že na tom vždy viem pracovať a hľadáme ten dôvod, že na základe tých faktorov, že historických, našich nejakých schopností, našich nejak veľkosť trhu, lebo aj menší trh môže byť fajn, že aké tam máme my šance voči konkurencii, kde pôsobí naša konkurencia, taká nejaká analýza konkurencie, že je tam viacero faktorov. Keď si toto všetko dáme do nejakej pomyselnej tabulky a poviem si, že toto je pre nás najdôležitejší faktor, toto je najslabší a zhorím si, tak nám vyskočia, že áno, toto vieme robiť rýchlo, ľahko a získať tam toľko peňazí. A na niektorom trhu vieme urobiť to, že peňazí síce veľa, ale veľmi ťažko, dlho to bude trvať a tak ďalej, tak uprednostníme ten trh, ktorý je pre nás momentálne efektívnejší. A keby som dal do príkladu, napríklad to Nemecko, máš .com stránku a vidíš, že cez 30% objednávok ti chodí z Nemecka, tak urobíme nejakú keyword analýzu, vidíme, že to vyhľadávanie barefootu je tam naozaj veľké. Vieme proste, ako sa Nemec plus minus správa, takže keď im dáme stránku do nemčiny, pravdepodobne sa konverzia zvýši, tie logistické náklady nie sú až také veľké, aby sme to neskúsili, tak sme urobili nemeckú mutáciu a skúsili sme cieliť priamo reklamu v nemčine. A chytilo sa to. Že zasa, v podstate to bolo aj dosť jednoduché, že ja ako, to tak znie, ako, že toto Nemecko to bola jasná voľba napríklad, hej, že tam... Ono v tej exekutíve samozrejme sa nájdú tie problémy potom, hej, že my sme to spustili vtedy, myslím, že v priebehu 2 mesiacov a s tým, že vtedy sme fungovali ešte na inej platforme, na e-shopu a urobili sme si to sami in-house, proste krabicové riešenie, nahodili sme tam proste ďalšiu vec, aj keď vtedy, myslím, že už teraz majú, ale vtedy sa nedalo urobiť nejaké multilanguage riešenie, čiže to bola len kópia ďalšieho e-shopu a museli sme vyriešiť všetky tie veci na pozadí, skladové a tak ďalej, ale to sme dokázali urobiť veľmi rýchlo a bol to dobrý krok, bol to práve zo všetkých tých faktorov, že efektívne na tie zdroje, čo sme mali a keď zoberiem aj opačne, že aké veľké riziko, že to nevyjde, tak bolo veľmi nízke. Super. Je to zaujímavé, lebo väčšinou slovenské e-shopy, keď sa s nimi bavím, tak expandujú do tých skôr juhovýchodných krajín, hej, a na Balkán, a Rumunsko, a Maďarsko a stále. Takže... Ono aj záleží, že aký produkt predávaš, že akého bonitného klienta potrebuješ, tak tie naše topánky vzhľadom na to, že sú handmade Europe a máš kvalitné materiály, tak proste nie sú úplne že najlacnejšie. Tak sme takí akože možno že skeptickejší v tom, že to cieliť proste niekde na tie krajiny, ktoré majú nejakú nižšiu životnú úroveň ako u nás. Jasné. Ešte, Peter, možno taký pohľad na marketing, možno ten brand, brandové kampane versus performance. Ako k tomu vlastne pristupujete, že ako to celé ste uchopili, ako možno delíte tie budžety? A čo vlastne vnímate vôbec ako brandovú a čo vnímate ako performance a marketingové aktivity? No, brandovú kampaň sme robili hlavne v Čechách minulý rok. To bola tá televízna, keď sme prvýkrát začali robiť televíziu. To bola jarná a jesenná kampaň. A medzi tie brandové kanály práve považujem, že telku, že rádia, PR-ko. A to je možno aj pre mňa najviac prekvapujúci kanál, že ako vie PR-ko fungovať aj ako performancový kanál a nie len ako brandový. A to vieš ako zistiť, že ti PR-ko funguje ako performancový kanál? Tak akože z Analyticsu úplne, že viem zistiť, že išlo to z tohto zdroja a že nebolo to len o tom, že mali sme veľký reach alebo veľký počet pageusov alebo používateľov, ale naozaj to išlo do tej konverzie. Čiže bolo to vyslovene preklik z toho článku? No vyslovene áno, že nám to aj takto išlo.
Takže aj toto je zaujímavá vec, že dokáže takýto kanál pre mňa z mojich očiach predtým ako čisto brandový fungovať aj čiastočne ako performanceový a na tom sa dá pracovať. Ale potom je to naozaj, že televízia, aj keď televízia, my sme to aj zverejňovali, že v Čechách nám tam kampaň jednak navýšila počet používateľov na stránkach, na e-shopoch, tú znalosť nám podporila a tak ďalej. Z toho sme mali celkovú analýzu, ale naozaj pohľa aj s tržbami. Takže to bolo, že super, hej, že zarobilo si to na seba, dokonca prečilo to naše očakávania. Aj preto chceme podporiť tento kanál ešte viacej aj na ďalších troch. Pre zaujímavosť, ak to teda nie je tajné, tá miera konverzie v tom vašom e-shope, biznise sa asi ako pohybuje? No to je zase, že ako to ideme vypočítavať? Tak skúsme takú tú priemernú, možno cross viaceré trhy, hej. Že... Ale my máme zákazníka, ktorý určite uvažuje, že není to také rýchle, že dve návštevy stránky a nákup, že je to zákazník, ktorý sa rozhoduje tak, že si študuje o tom barefoote a keď je ešte v tej kategórii, proste, že nevie, je to pre neho nový pojem, tak naozaj tá objednávka, kým to padne do toho košíka, je mnohokorková, ty určite budeš vedieť lepšie. Takže range možno 1%, 5%. No medzi dvomi, tromi by som to takto dal, preto hovorím, že ako to budeme vypočítať, lebo my máme časť aj na stránkach, že content, čisto, že články, jasne, že tam ide celkom dosť veľký trafik a samozrejme nie je taký konverzný, pretože cez nejaký banner sa málo ľudí preklikne. A keď to hovorím z tohto, tak tá konverzia je nižšia, ale ak zoberiem tých ľudí, ktorí idú priamo do e-shopu a na produktové podstránky, tak tam tá konverzia je potom veľa zaujímavejšia. A to je dosť veľký rozdiel. Jasne. A pre zaujímavosť nejaká výška objednávky, no taká priemerná? Teraz máme asi 140 eur, je priemerná objednávka. Bez dania. Uh-huh. Jasné. Tak s tým už sa dá asi pracovať aj v rámci marketingu, aj teda, že je tam nejaký ten priestor na tú maržu. Je iné asi robiť marketing pre 5-eurový produkt a pre... No tak. A tak to súvisí so sezónou, že tým, že máme zimnú obu oveľa drahšiu ako zvyšok roka, že najvlastnejšie modely sú vlastne v lete. Takže aj tá priemerná cena košiku potom sa hýbe tak. A ešte chcem spýtať, čo sa týka marketingového tímu, tak koľko máte ľudí, alebo prípadne že či všetko riešite in-house, alebo riešite nejaké veci aj externe? Momentálne máme, že na marketingu, čo je úplne, že pomerne, že široký pojem, čo je u nás marketing, lebo je tam asi 16 ľudí teraz. 16 ľudí, ale je to teda aj... Sú to ľudia, čo robia že kampanie, mailové, performanceové, sú to ľudia, čo robia content, čo robia sociálne siete, že v štýle, že aj nejaké odpovede. Potom sú to ľudia, že grafík, potom je to nejaký IT, proste čo pracuje na e-shope, čo mení, nastavuje kampanie priamo, že ceny, trvanie a tak ďalej, že nahadzuje produkt, píše texty. Ďalej, potom je to človek, ktorý ide do logistiky, lebo my máme logistiku pod marketingom. Také multi-oddelenie, som povedal v tomto. A povedal by som, že MTZ-ko, že materiálo-technické zabezpečenie, takisto riešime my, pretože vizuál, balení a tak ďalej ide zase cez marketing. Takže aj to je u nás, aj od objednania toho až po grafickú nejakú realizáciu a dodanie, že to príde niekde do skladu. To je takisto u nás. Tak preto je to 16 ľudí. Ako... A teda všetko máte in-house, hej? Aj kampaň v zahraničí si robíte sami, aj nemáte nejakú agentúru? Nemáme. Mali sme pokusy s niektorými agentúrami na rôzne spolupráce, také krátkodobé, že ako by to mohlo fungovať, ale zatiaľ ostávame pri tom, že fungujeme in-house, lebo je to efektívnejšie. Hm. Čo sa týka toho ešte influencer marketingu, o tom sme sa veľmi nebavili, tak do akej miery teda tento kanál využívate a prípadne ako sa vám osvedčuje? Do veľkej miery je to podľa mňa nevyhnutný kanál na to, aby bol človek úspešný dneska. A využívame ho hlavne, alebo jednak kampanie, že priebežné s influencermi, potom sú to kampanie nejaké sezónne a potom pri spúšťaní nových produktov. Že máme to rozdelené, máme to, aby som povedal, že to už dneska je... Ale inak by som povedal, že... Prepáč, že vlastne ten influencer u nás nie je taký štandardný influencer, že množstvo tých ľudí, ktorí naozaj ten influencing pre nás robia a že má to nejaký efekt, tak sú to vlastne ako keby, že tí ľudia, ktorí rozumejú tej téme, či už zahraničí nejakí podologovia, alebo ľudia, skupina, ktorí sa venujú chôdzi, ktorí proste testujú barefooty, robia reviewsy na barefooty, tak už keď by som ma zobral, že za afiliétu zoberiem nejaký to rebríček, tak sú to určite ľudia, ktorí rozumejú téme a aj to publikum okolo nich je
také, že nachylnejšie na to, že čo povie, tak to si obujem. Není to taký úplne, že influencer, že zoberieme hocikoho, že z ulice, pretože ja by som to povedal tak, že followerov. Že dlhodobo najvýkonnejší sú tí, ktorí tomu rozumejú a venujú sa tej téme. Že majú ten kredit, nejakú tú dôveryhodnosť. Čiže oni sú v tom známi a sú sledovaní a naozaj na tom zarábajú celkom dobre. A potom sú to samozrejme takí, ktorí sú v našej cieľovke. Takže môže to byť, že matka, ktorá bloguje o svojom živote a tak ďalej, že nie je v téme, ale zároveň náš zákazník a je populárna. A aj toto je skupina aj našich influencerov. Takže ja by som povedal, že viacero skupín influencerov. Je na to nejaký nástroj, že ako vyhľadávať možno efektívne tých influencerov? Alebo používali sme aj nástroje na toto, hlavne v zahraničí, keďže tuto sme boli znalejší toho, aj v Čechách a na Slovensku. A teraz skúšame, použijeme software, nájdeme, urobíme si databázy, vo Francúzsku sme to využili. A môžeš prezradiť, aký to je nástroj? Ja si už nepamätám úplne ten názov, že nešlo to cezo mňa, že ale kolegovia ho teda využili. Našli sme si tam stovky vhodných kandidátov na influencing, tých sme poslali, z toho zase niektorí sme sa dohodli a fungovalo to veľmi fajn. Potom sme to prestali používať zase kvôli tomu, že má to aj svoje nástrahy v tom, že tie čísla, ktoré reprezentuje ten nástroj, môžu byť niekedy ovplyvnené niektorými vecami a nie je to až také relevantné, tak sme to snažili tak nejako kombinovať ešte s nejakými inými štatistikami a momentálne musíme si zaplatiť zase ďalší nástroj, takže uvidíme, ako bude fungovať. Takže my sme takí otvorení tomu, že týmto softverom, ktorí by nám mohli pomôcť a uvidíme. Radovo, pracujete s akým počtom influencerov alebo teda týchto partnerov tohto typu? Ja by som povedal, že v desiatkách. Predpokladám, že všetko sú akože lokálne, na každom trhu máte asi iný, hej? Áno, áno, áno. Je to v Amerike, je to v Slovensku, je to na Slovensku, v Čechách, v Francúzsku. A ako to potom čo najefektívnejšie ako keby vyhodnocovať tieto spolupráce? Že to je zase závisí, že ako je postavená spolupráca s influencerom. Lebo s niektorým to je nastavené tak, že dostane kód krátkodobý na pár dní a tam vidím, donieslo, prišiel kód, bolo tam 50 objednávok, takže viem, že koľko mi to donieslo. S niektorými influencermi, áno, vidím, že keď sme to robili systematicky a bolo ich 15 na danom trhu a išlo to v nejakých časoch, že ako nám to ovplyvňuje zase návštevnosť, koľko mal reakcií, aký mal engagement, aký mal reach, posunul nám tie štatistiky, že vidíme z tohto pohľadu. Pohľadu toho, že koľko objednávok priniesol, to už samozrejme nevieme do takého detailu, ale vyhodnocujeme to týmto spôsobom. Jasné. Boli nejaké kanály marketingové, ktoré vás za tie 4-5 rokov nejak sme prekvapili? Či už pozitívne alebo negatívne, že zafungovali? Alebo naopak ste čakali, mali veľké očakávanie, nezafungovali? No, ja som to už spomenul dneska, že PR-ko je podľa mňa veľmi zaujímavý kanál, ktorému sa dá venovať a ohnúť ho aj do tej podoby, že to bude viac performance ako len brand. A potom je to affiliate, ktorý vie fungovať aj veľmi dobre niektoré spolupráce a niektoré spolupráce nie moc efektívne a tí, ktorí robia s affiliate marketingom, tak vedia, že sú tam niektoré typy médií, ktoré môžu sa zviesť na tej značke. Tak to je také, že nepríjemnejšie, že tam sme mali aj niekoľko takýchto, s ktorými sme neboli spokojní. Čiže nejaké cashbacky, nejaké kuponové. Kupóny, cashbacky, niektorí takí, že oni aj menia svoje podnikanie v tom, že sa snažia byť viacej recenzní, ale zároveň sa tiež vedia nejako zviesť na tom, že na tom trafiku a tak ďalej. My máme zakázané aj PPC kampane, že nemôžu to robiť naši affiliate partneri, takže nie každý vždy všetko rešpektuje, aj porušenia sme tam mali, takže toto je taký, že náročnejší kanál, ale na to, že to robíme zo Slovenska, tak má to celkom dobrý share. Vy robíte, myslím, s Dognetom alebo s Vimnetworks? Robíme obidvoma, hlavne kvôli tomu, že Vimnetworks viac zo zahraničia a Dognet ako lokálna možnosť, takže chceli sme posilniť aj tú domácu scénu, tak preto aj Dognet, takže s obidvoma spolupracujeme. Jasné. Dobre, Juraj, možno ešte otázka na teba. Viem, že vy robíte aj B2Bčko, že teda reálne máte aj nejakých resellerov. Teda toto, ak to teda na internet tvorí, akú časť vášho biznisu vlastne, tá B2Bčka? Vieš, no, tento rok to bolo také troška, by som povedal, volatilné, lebo však ako tí lockdowny ovplyvňujú to, že keď ti tvoj reseller zavrie obchod a je zavretý niekoľko mesiacov, tak jednoznačne objednávky ako prestane dávať. Ale myslím, že na konci roka sme skončili zhruba takže 60 na 40. 60 náš priamy predaj na našich weboch a 40 veľkoobchodní partneri.
Ale predpokladám, že ten veľkoobchodné partnerstva budú rásť, lebo máme dneska asi zhruba 300, cez 300 ich bude, veľkoobchodných partnerov. Takže keď sa z tohto covidového obdobia troška pozbiera celá ekonomika a bude všade otvorené, tak rátam, že toto nám bude veľmi dynamicky rásť. Mm-hmm. To je vysoký podiel, som priznám sa nečakal také veľké číslo, že má to B2Bčko. A možno aj prezrať, lebo viem, že máte také ambície v rámci retailu, teda celkom zaujímavé, aj čo sa týka Bratislavy, tak prezrať nám, že aký koncept chystáte u nás. Pevne verím, že 1.3. Otvoríme nový koncept Bilenky. Bude sa volať, že Plán B. To B je ako BE, lebo nezapierame svoje korene z Bilenka. A bude to koncept, ktorý bude združovať tri značky. Jedným z nich je Bilenka. Tam je to zameranie jednoznačne, že ženy, deti, taká minimalistická móda a bude to vyzerať tak, ako vyzerá Bilenka dneska. A tieto dva koncepty vznikli preto, aby sme tú značku nejako neohýbali, aby sme nerobili všetko a zároveň chceme robiť aj iné segmenty. Tak toto je Bilenka. Potom ďalší brand, ktorý launchneme čoskoro, je Berberix. To je vyslovene, že sneakers móda. Sú to v podstate veľmi budú dominovať, ak nie iba vegánske materiály, vegánske tenisky z recyklovaných materiálov. A naozaj, že snažíme sa to urobiť najzelenšie, ako je to možné. Tak toto bude druhý koncept. A tam ten náš zákazník je v podstate mladý, moderný človek, aj možno, že vekovo trocha nižšie, ako je zákazník Bilenky. A je to taký ten, tá mestská džungla, ten štýl, ktorý dneska vidíš proste ako nosia mladí tenisky. A potom tretia značka je Newton a to je značka, ktorá u nás reprezentuje urban alpinist. To znamená, že aj že les, hory, nejaká turistika, možno, že do budúcnosti aj nejak troška sa k behaniu, na behanie pozrieme. Ale aj tá topánka vyzerá úplne inak. Viem, že vlastne tá, nosíš Bilenky, tak vieš, že v podstate aj ženy, deti a ešte možno, že smart casual, alebo taká móda. Toto má byť také troška ustrelenejšie, ten Berberix. A vlastne ako technicky najnáročnejšia bota je vlastne ten Newton, ktorá ti musí vydržať rôzne podmienky. Či už nejaký výstup aj na nejakú skalu by mala zvládnuť, aj membrána a podobné veci úplne na inej úrovni. No a pretože ja som taký fanúšik toho, že sa pozrieš na Porsche z 1960. a pozrieš sa na Porsche dneska a keď sa na tie autá pozrieš, tak vidíš tam tú históriu, že to tam je. A toto by sme v tej Bilenke chceli zanechať a naozaj tomuto inklinujeme, tak preto vznikli tieto ďalšie dva brandy. Aby to nebola úplne, že všeho chuť. Tak držíme palce teda. Čiže bude to na Nivách, ak si neviem? Bude to na Nivách. Super. Prvá predania bude na Nivách a ďalšie tak postupne budeme otvárať. Takže konečne sa bude dať kúpiť Bilenke, tak to priamo u vás tej predajne, hej? A tak oni sa už aj dajú, v Žiline máme predajne. V Žiline neviem, ale v Bratislave myslím. Áno, a v Bratislave máme niekoľko partnerov, takže že dá sa, ale ako taký naozaj, že flagship store, kde kúpiš úplne všetko a odprezentujeme sa, tak tu bude taký prvý väčší. Super, tak držím palce. Skúsme tak už, blížme sa k záveru, možno také nejaké ponaučenia, alebo čo sa naučili možno počas tých teda 4 rokov. Keby ste mali tak nejaké také tri najzaujímavejšie momenty, alebo čo by ste možno robili aj inak, keby ste mali tie informácie vtedy. Možno Peter, začni ty za teba. Čo ťa to naučilo? Čo ma to naučilo? A možno čo by si poradil aj našim divákom, majiteľom e-shopov, ktorí nás sledujú, hej, že možno aj hlavne tá expanzia, lebo mám pocit, že niekedy sú možno také veľké obavy z toho expandovať a vám sa to darí ako veľmi, tak ako, aspoň to pôsobí tak veľmi easy. Tak, Podľa mňa nehľadá to dokonalosť, lebo každé to akoby otvorenie nového trhu sprevádza množstvo problémov, hej, že človek si povie, musí robiť to a vidí to, že ako náročnú úlohu a ono to proste treba ísť a riešiť a nie vždy všetko išlo hladko, nešlo hladko ani odosielanie, ani logistika ani, a trebalo tam hľadať neštandardné akoby riešenia a tie neštandardné riešenia boli častokrát náročnejšie a tak ďalej a časom sme ich až ladili. Že urobiť to proste za každú cenu funkčné a potom až riešiť, že dobre, toto zoptimalizujem, toto už bude fungovať cez apinu, toto už nebude sa robiť manuálne, toto nebude proces taký, že bude jeden prepisovať do druhej tabulky, druhé niečo. Že dať tomu proces, niekedy možno úplne že jednoduchý, lebo to není v takých počtoch na začiatku. Nepotrebujem byť pripravený na 20 000 objednávok, keď viem, že na začiatku ich budem mať možno 1000 a tých 1000 urobím, keď sa nahnevám aj sám a preklikám to tam. Takisto. Preto sme mali na začiatku, že ShopTet a preto to riešenie to nebolo ideálne, to bolo častokrát veľmi neefektívne, lebo sme museli veľa vecí robiť 4 krát. A
Ale napriek tomu sme s tým začali a už keď proste príde potom ten profit a začne to rásť, tak potom sme to menili. A nebáť sa možno tej zmeny. Lebo my, a to je podľa mňa veľká devíza Bilenky, že sa nebojí urobiť tieto zmeny a razantné. Už my, keď sme s niečím začali, niečo sme zaviedli, nám sa stalo, že sme to museli znova otvoriť, znova zmeniť, pretože my tú firmu už transformujeme a teraz sa transformuje možno zo stredne veľkej na väčšiu. A pretransformovať to z malej, kde nás bolo 7 v ofise a sedeli sme v podstate v suteréne, v pivnici, do toho, že sme v váčkových priestoroch a nejaké veci fungujú a nejaké veci musia proste byť na nejakej úrovni, tak proste nebáť sa toho a ísť do toho a urobiť to možno na začiatku jednoduchšie a postupne ten čas ukáže, že čo je dôležité a čo treba optimalizovať. A toto zase by som povedal, že super, lebo vieš v podstate, že v minimal koste otvoriť niečo nové. Že nemusíš tú dokonalosť hľadať na všetko systém, ako Peťo povedal, ale keď to urobíš takto na nejakej otvorenej platforme, urobíš e-shop relatívne lacný a skúsiš to, tak si to aspoň môžeš otestovať. To je akože super vec. A nemal by sa nejako váš pohľad na tú expanziu, ak by ste iba resellovali akože cudzie značky, lebo toto máte ako nejakú unikátnu pozíciu, že máte vlastný produkt, ale 99% shopu ako predáva nejaké akože značky. Tak ja neviem, či takto z prvej ja by som dal, že určite by to chcelo nejakú tom viacej porozmýšľať, urobiť tomu nejakú lepšiu analýzu, ale bol by tam zase nejaký cenový boj. Určite by to bola otázka, či už by tie produkty na tom trhu boli, alebo by sme ich zavádzali. Takže toto by určite zamiešalo kartu. Smerujem možno k tomu, že do akej miery podľa vás, alebo z tých vašich skúseností, to, že ste, ako máte vlastnú značku, ako vám by som povedal, zlepšuje tú pozíciu, čo týka tej budovania aj nejakého finančného rastu, aj tej profitability a celkovo. Hej, mám taký pocit, iba tak pozorujem tie shopy na Slovensku, že s Jim Beam, hej, vlastný produkt, Nedoles, vlastné produkty, vy vlastný produkt a všetko vlastne skôr povedané profitabilné firmy. Že či teda to je možno jedným z tých kľúčov, akože k tomu... Tak môžeš to hlavne ovplyvňovať. Tej ziskovosti toho shopu, hej. Môžeš ovplyvňovať, aj ten produkt vieš ovplyvňovať. Vieš tomu zákazníkovi pružnejšie reagovať. Keď vieš, že ten trh niečo chce, tak si to dokážeš sám vyrobiť. Vieš si to na ten aj trh prispôsobiť. Hej. Takže tomto ja vidím veľký akože bonus toho, že máš vlastnú značku a dokážeš do toho vstupovať, ako keď už len nakupuješ a musíš predávať to, čo máš. Ale ak ešte môžem, ja by som sa vrátil k tým veciam, že čo sme sa naučili a čo nám ten rok dal, tak som si tak som trošku ukradol priestor pre seba, že určite, že to podľa mňa také akože dôležité posolstvo pre mňa, že dávať väčšiu slobodu v ľuďom v tom, aby dokázali rozvinúť tie svoje silné stránky. A dneska máme v tíme kopec talentovaných ľudí, ich všetkých zdravím a ďakujem im veľmi pekne. A sa mi tento rok naozaj ukázalo, že daj tým ľuďom priestor, daj im tým ľuďom slobodu. Jasné, že tam niekde tak troška to mentoruješ alebo do toho vstupuješ a ľudia dokážu priniesť veľmi zaujímavé a pekné projekty a dokážu, keď dostanú aj nejakú zodpovednosť, tak dokážu zo seba vytlačiť ako úplne, že rádovo viacej, ako keby si to len nejak mal niekto nejaké svoje možnosti a už nemôžeš. A v tomto sa my cítime silní. Neviem, či so mnou súhlasíš, že v podstate tým ľuďom dávame priestor a sme pružní. A to nám podľa mňa na tom trhu pomáha. Že keď prišla tá pandémia, a ja už som to viackrát spomínal, že my sme dokázali v priebehu 2 týždňov začať robiť mailingy v španielčine, vo finštine, kde by sme sa nikdy nedostali. A v podstate zase sme využili v podstate iba ten ľudský potenciál, ktorý sa u nás skrýval. Takže toto si myslím, že nás akože mňa určite pandémia naučila, alebo aj tieto roky, ktoré sme mali a v tomto chcem určite pokračovať. Super. A plány na 2022? Opäť 100% rast? Tak pevne verím, že áno. A ja už som, ja som šťastný. Ja som už v také fáze, že mňa už tým presvieča, že ja som hodil nejaký plán, že urobme to viacej, vrem tak ako let's go, že to ťa vždycky poteší. Ale Bilenka má určite plán sa stať svetovou jednotkou a ja verím tomu, že to nebude tak dlho trvať a sa nám to podarí. Svetovou jednotkou v barefoote. Topanka. A kto je tam pred vami? Tak máme konkurentov, ktorí robia barefoot rádovo, možno že 3-4 krát dlhšie ako my sú, tak zo pár ich tam bude. Dobre, však nebudem menovať konkurenciu. Tak máme priestor a budeme si. Dobre, super. Chalani, díky moc, že ste prišli. Držím vám veľmi palce, aby sa vám darilo aj naďalej. A som rád, že máte za sebou aj úspešný rok a teda verím, že pred sebou ďalšie úspešné roky a teda, že robíte tomu slovenskému e-commerce radosť. Takže díky moc ešte raz a nech sa vám darí. Ďakujem pekne. A teda ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Dúfam, že to bolo pre vás zaujímavé. Pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky, komenty, pochvaly, kritiky, určite budeme radi, keď necháte pod videom a prípadne aj na sockách nejaké komentáre.
a budeme sa tešiť aj na nejaké vzdielanie, prípadne follow. Takže ďakujem ešte raz a vidíme sa pri ďalších videách. Majte sa pekne.